Basketbalisti slovenského Orla Levoča v 7. kole privítali druhý celok priebežného poradia Akademik Prešov. Hostia pricestovali do Levoče v plnej zostave s jasným cieľom získať 2 body a potvrdiť tak svoju pozíciu v priebežnom hodnotení, naviac po ročnej pauze by sa radi opäť vrátili do prvoligovej spoločnosti. Levočania nastúpili do zápasu bez predsudkov, dokonca s mladým Adamom Petrovičom v základnej zostave a favorizovaného súpera zaskočili rýchlou kombinačnou hrou, vďaka ktorej išli veľmi rýchlo do vedenia. Muránskému vyšli 2 trojky a svoj štandard zahral aj Majerský. Naopak týmu spiskonoveského trénera Da Cruza sa nedarila streľba a rýchle prechody do útočnej fázy. Aj to malo za následok, že domáci prvú štvrtinu vyhrali s prehľadom o 7 bodov. Do druhej časti hry však akoby nastúpil na strane hostí iný tím. Výškovo lepšie disponovaní vysokoškoláci prepli na vyšší prevodový stupeň, zrýchlili prechod do útoku, spresnili streľbu a zvrat v zápase bol realitou. Hostia 3 brejkami a následnou trojkou v 13. minúte zmazali bodové mánko a až do konca polčasu to už bol vyrovnaný súboj, ktorý nakoniec dopadol lepšie pre Prešov a do šatní sa odchádzalo za stavu 29-30. Skóre druhého polčasu otvoril úspešným košom Petrovič. Potom si oba týmy ešte raz vedenie vymenili, no zlom prišiel v 24. minúte, kedy sa Prešov ujal vedenia, ktoré už viac nepustil. Domácim celkom odišla streľba, nešli im trojky ani dvojky, ba ani donášky do koša. To, čo inokedy padalo, teraz nie a tretiu štvrtinu prehrali pomerom 10-17. Posledné dejstvo hry už vysokoškoláci doslova excelovali a domácim nasúkali rovnú 30-ku. Celkovo vyhral Akademik Prešov nad slovenským Orlom Levoča pomerom 77-55. Vlastne ako chlapcom trvalo, kým sa do ako tempa dostali, aby vlastne ako hrali tú našu hru. Nevedeli sa dostať do toho tempa, tak ja som chcel, aby sme hrali rýchly, posunuli loptu dopredu, spomalej išli, až keď sme začali tú prvú pridávku rýchlo na tú stranu, tak potom sa nám ako ľahšie hralo. Šli ste do Levoče s tým, že vyhráte? Áno. Pravda, že našim cieľom je ako postúpiť. Čakali sme dneska ťažký zápas, lebo Prešov ešte neprehral ani jeden zápas. Sú to hráči, ktorí hrali aj vyššiu súťaž, prvú ligu a proste boli lepší a v prvých 2 štvrtinách nám išla aj streľba. Proste dokázali sme ich výškovú prevahu eliminovať tým, že sme si vytvorili dobre strelecké podmienky a hlavne, že nám aj padlo. Horšie to už bolo v 3. a 4. štvrtine, čiže z toho vyplýva, keď pozerám aj na zápis, že percentuálne bola veľmi nízka streľba. O týždeň cestujú Levočania do Bardejova a o 2 týždne privítajú doma košickej Kapibary. Príďte sa pozrieť. Ďakujeme vám za pozornosť. Aktuálny spravodajský blok z Levoče vám ponúkneme opäť v pondelok 12. novembra.